Veľkou témou je v týchto dňoch aj nejaká chystaná zmena pri voľbe zo zahraničia. Tak čo teda chystáte v koalícii? Áno, pozerali sme sa na voľbu poštou zo zahraničia a uvedomili sme si, že nenaplňa ústavné predpoklady toho, ako ústava ráta s tým, ako majú vyzerať voľby. To znamená, vaša voľba má byť priama, má byť osobná, má byť tajná. Ani jeden z týchto elementov voľba poštou nenaplňa. Takže vznikla pracovná skupina naprieč celou koalíciou, ktorá pripravila návrh zákona, ktorý to upravuje. Zvažovali sme, či pôjdeme dánskou cestou, to znamená, že iba ten, kto má trvalé bydlisko na Slovensku alebo odvádza dane v Dánsku, môže voliť. Ale nakoniec sme si teda zvolili to, že namiesto voľby poštou budú pripravené na to v každom štáte naše veľvyslanectvo alebo ambasáda, a kde bude normálna plenta a človek bude môcť odhlasovať tak, ako to poznáme my na Slovensku. Čiže môžete potvrdiť, že už teraz pracovná skupina pracuje na nejakom návrhu zákona? Zákon je už pripravený. Zákon je už pripravený. Už je iba debata o tom, či to bude predložené ako poslanecký návrh, alebo si to osvojí vláda a pôjde to ako vládny návrh. Čiže v najbližších voľbách o rok a pol by to už teda malo byť v Jednoznačne. platnosti. Áno.